Ahojte, ak už viete, ako sa ščítajú zlomky, mám pre vás dobrú správu. Odčítovanie zlomkov pre nás vôbec nebude problém, pretože odčítovanie funguje presne tak, ako ščítovanie. Poďme si to spoločne ukázať. Máme tu príklad 3 osminy minus 1 osmina. Vidíme, že máme dva zlomky s rovnakým menovateľom osmičkou. Čo sa stane? Ak od 3 osmín, predstavme si to, že máme nejaký cheesecake, v cukrárni ostali už iba 3 kúsky a prišla som tam ja a kúpila som si ešte jeden kúsok. To znamená, koľko kúskov cheesecakeu ostane v cukrárni? No 3 minus 1, ostanú tam 2 kúsky. 2 z tých 8. To znamená 3 minus 1 je 2 a menovateľa osmičku iba odpíšeme. Bude nám teda platiť. Ak odčítujeme dva zlomky s rovnakým menovateľom, odčítame čitateľe a menovateľa odpíšeme. Myslím, že je to jednoduché a môžeme rovno prejsť na zlomky, ktoré majú rôzne menovatele. Máme tu príklad 7 devetín minus 1 tretina. Pri ščítovaní sme si povedali, že prvý krok je nájsť spoločný menovateľ. Spoločný menovateľ trojky a deviatky môže byť napríklad číslo 27. Keď vynásobím 9 krát 3, dostanem 27. No, poznáme aj menšieho spoločného menovateľa a to je číslo 9. Pretože deviatka je deliteľná aj trojkou, aj deviatkou. Postup je presne taký istý ako pri ščítovaní. To znamená, v prvom kroku delím. 9 delené 9 je 1. A tou jednotkou vynásobím čitateľa prvého zlomku. Teraz treba dať pozor. Máme príklad na odčítanie, to znamená, aj tu dám znamienko mínus. A delím druhý zlomok. 9 delené 3 je 3 a tou trojkou vynásobím druhého čitateľa, to znamená jednotku. Upravím si čitateľa. 1 krát 7 je 7 mínus 3 krát 1 je 3, deviatka sa iba odpíše. A výsledok bude 7 minus 3 je 4 devätiny. Poďme ešte raz. Teraz máme zlomky 3. 9 desatín minus 1 polovica minus 1 pätina. Hľadám spoločný menovateľ desiatky, dvojky a päťky. Číslo 10 je deliteľné aj päťkou, aj dvojkou, aj desiatkou, to znamená je ich spoločným menovateľom. Ideme postupne deliť každý zlomok. 10 delené 10 je 1. Vynásobím jednotkou prvého čitateľa. Odpíšem znamienko mínus, delím druhý zlomok. 10 delené 2 je 5. Päťkou zase prenásobím druhého čitateľa. A to isté spravím s tretím zlomkom. 10 delené 5 je 2 krát 1. Upravím si čitateľa. 9 minus 5 minus 2 je 2 a desiatku odpíšem. Dostali sme výsledok 2 desatiny, ktorý ešte samozrejme môžeme upraviť na základný tvar krátením a dostali by sme zlomok 1 pätina. Poďme sa pozrieť na posledný príklad. Máme tu teraz kombináciu odčítania a ščítania. Keďže my vieme už aj ščítovať, aj odčítovať zlomky a vieme, že ten postup je rovnaký, tak aj v takomto prípade nájdeme si spoločného menovateľa. Čo je spoločný menovateľ trojky, štvorky a šesky? Je to číslo 12. A počítame. 12 delené 3 je 4. Štvorkou vynásobím prvého čitateľa. A teraz už len treba dať dobrý pozor na znamienka. Tu máme znamienko mínus, takže aj sem odpíšem to mínusko. A delím druhý zlomok. 12 delené 4 je 3 krát, v čitateľi mám jednotku. A teraz pozor, tu máme znamienko plus, tak si ho odpíšem a delím tretí zlomok. 12 delené 6 je 2 krát 2. Poďme si upraviť čitateľa. 4 krát 7 je 28. Mínus 3 krát 1 je 3 a plus 2 krát 2 je 4. Keď toto celé ščítame a odčítame, dostaneme 25 plus 4 je 29. V menovateli 12.